Ahoj, vítaj v mojom hniezde. Volám sa Miriam Štolfová, som autorkou projektu návody-recepty.sk. Mám to šťastie, že každý deň mi prichádza niekde z hora kopec nápadov do hlavy a veľmi pekne za to ďakujem a rada sa s vami podelím. Vtipný valentínsky darček. Mám 7 námetov na vtipný valentínsky darček, 5 pre tých, ktorí chcú tvoriť, 2 pre tých lenivších alebo tých, ktorí sú zaneprázdnení. Kedysi som môjmu frajerovi hovorila, že milujem ťa viac ako halušky s brinzou. Alebo že ľúbim ťa viac ako klebetenie na kavičke s Danušou. Toto boli veci, na ktoré sa úplne neskutočne tešil, veľmi sa z toho radoval, keď niečo takéto som vytresla a čakal na nejaké takéto bizarné spojenie, kedy som mu takto dávala najavo, že ho teda nejakým spôsobom milujem. Toto je základný nápad pre vtipný valentínsky darček. Vytvoriť smiešné, bizarné prirovnanie, ale teda také, že naozaj to máte veľmi radi. Ideme na to. Na začiatok si vytvoríme zoznam toho, čo mám rád. Jedlo, pitie, činnosti, ktoré mám rád. Potom to pretavíme do tých vtipných prirovnaní, akože milujem ťa viac ako fajront v robote. Ľúbim ťa viac ako deň výplaty. Chutíš mi viac ako bylinkový čaj od babičky. Tieto hlášky vpíšeme na papieriky alebo môžeme na etikety, ktoré sú lepiace. Budeme mať menej roboty s nalepovaním. A ideme tvoriť darčeky. Nápad číslo 1. Karty. Zoberieme sedmové alebo žolíkové karty. Zoberieme etiketku s nápisom, nalepíme do stredu karty. Karty zabalíme, vymašličkujeme, darček hotový. Druhá možnosť, pexeso. Pexeso je typické tým, že sa hľadajú 2 a 2 rovnaké kartičky. Takže vyrobíme si kartičky, nastrihame z nejakého pekného papiera a na 2 kartičky dáme 2 rovnaké hlášky. Na ďalšie 2 kartičky ďalšie 2 rovnaké hlášky. Vznikne nám pexeso. Zase zamašličkujeme, valentínsky darček hotový. Tretia možnosť, kalendár. Kalendár je super, pretože nám poslúži počas celého roka na to, aby tá naša láska na nás myslela, pretože tam, kde je obrázok v kalendári, nalepíme danú hlášku. Pokiaľ je tam nejaký obrázok, ktorý môžeme využiť, tak je to super, pretože napríklad tu nám máme nejaké peniaze, tak tam môžeme dať prirovnanie milujem ťa viac ako 1 000 000 na konte. No a každý týždeň, keď tá vaša láska ten kalendár otočí, tak si tam nájde nejaký iný láskyplný, vtipný odkaz od vás. Kalendár. Ďalšia možnosť, obraz. Obraz môžeme vytvoriť na počítači, aj tí menej počítačovo zdatní to zvládnu, pretože ja som to zvládla asi takto nejako. Čiže tie prirovnania napíšeme rôznymi veľkosťami písma, rôzne cez seba. Môžeme to dotvoriť nejakým ešte dokreslením, dopísaním, domalovaním a máme obraz hotový. Môžeme ho zarámovať, nemusíme. Môže byť aj takto, ako je. Prípadne môžeme urobiť megaobraz. Tento je na veľkom kartóne. Je domalovaný ešte nejakými srdiečkami, dolepený nejakými srdiečkami a je to fakt už taký, že mega valentínsky darček. No a posledná možnosť, posledný nápad na výrobu sú pucle alebo puzzle. Pokiaľ ten obrázok urobíme z nie príliš hrubého kartónu, tak potom
ten obrázok môžeme rozstrihať na rôzne kúsočky. Zabalíme do škatulky. No a to, čo tam je pre tú lásku, tie odkazy si prečítáš vtedy, keď tie kúsočky poskladá do toho obrázka. No a slúbila som ešte 2 nápady pre tých, ktorým sa vyrábať nechce alebo nemajú čas. Vyberiete si najprv, alebo vymyslíte si veľmi, veľmi vtipnú hlášku, fakt jednu, že úplne, že super, že milujem ťa viac ako víťazstvo Slovana nad Manchesterom, alebo neviem, niečo podobné. Vleziete na mimidarček.sk. Je to e-shop, kde nájdete veľa darčekov, ktoré sa dajú dotvoriť na mieru, čiže dá sa na mnohé vecičky vpísať niečo, čo si prajete. No a objednáte si niečo takéto a potom môže ten darček vyzerať napríklad takto. Nemusíte sa báť, aj keď sú to darčeky robené na mieru, tak tá doba dodania je tam veľmi krátka, maximálne 7 dní. Mnohé darčeky sú zasielané okamžite po prijatí objednávky, aj keď sú dotvárané na mieru. No a druhá možnosť, ak má vaša láska rada sladké, www.vašačokoláda.sk, je to e-shop s čokoládami na mieru a môžete si dať vyrobiť čokoládu na mieru aj teda s nejakou vtipnou hláškou, takže môže vyzerať takto, namiesto ľúbim ťa môže byť ľúbim ťa viac ako čokoládu s orieškami. Prajem vám krásneho, príjemného, vtipného Valentína.